Tak ahojte, dneska vítam u druhého partu z našej milovanej Plants vs Zombies jednotky. A ideme, bol to update, speed up, babko daj like, staré mená, je to tam. Idem rýchlo, berám slnečnicu. Tak počkám, pokiaľ nám vyrastie slnečko jedno, druhé, tretie, štvrté. Rýchlo. Ale myslím, že ti mám natočiť aj video z Fortniteu, lebo som videl Split Royale a dneska som ho hral a vyšlo mi to, že jednu hru som dal za 5 minút. Takže keby chcete video z Fortniteu, tak napíšte mi do komentárov, že aj Bobkovi sa predsa nechcelo a točí to od 9:12 minút. Ty kokosop. Bombác. Umri. Bum. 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 To sa môžete súdiť ma mne. Že nešťac. To je normálne, že... A ten čas? To bol priznaný, že vraj nejaký čas. Že... Spitka. Teda... Ty vole. Tak. Aspoň prvé pišutere. Tak dal som si 2 levely bez natáčania, lebo som sa nudil. Ty kokos, mám dať pišuter, alebo si to na Snow vypí? Tak Snowy. Hahaha. A je mŕtvý. Ty kokos, rýchlo. Dávajte mi slniečka. Umri. Keď to Snowy docela ide. Bomby. Rýchlo. Máme na to 2 vlny čas. Ešte jedno slnko. Tak, máme to. Potrebujeme ešte 2 Snowy. A pokiaľ toto dám, tak poďte mi, napíšte aj nejaký komentár o tom Fortnite, ako som vám hovoril. Keď na tomto videu bude aspoň 2 lajky, tak natočím 3. diel. Kokos. To je to zrýchlenie, to sa chcelo, lebo toto má, oni to trošku nebali čakať. Toto je iba začiatok. Ono by to teraz pípalo, lebo som zabudol vypnúť zvuky. Že by Popko aspoň raz za video nezabudol vypnúť zvuky. Chcel to robiť narýchlo, lebo ma nič nenapadlo vtedy, iba. Tak keď už ste to vy, fanúšikovia moji. Ako som to pozeral, akože koľko zhľadnutí máme na tom videu, tak ste ma docela prekvapili na tom prvom parte. Na prvom parte máme skoro cez 133 zhľadnutí, čo je dobré. Toľko zhľadnutí má moje iba druhé najväčšie video. A to je, som hral s kamarátom Rivals, snajperom.
To si pamätá. Ten vie. Ono sa stiahnu tu aj Snoopy, ale si možno nechce to dať. Tam píšu teda. Dobre, takže píšuter, Snowy, píšuter a ďalší píšuter. To je taký Milligan píšuter, len trošku zvyšu. A viem, že by sme v jednom čas by sme mohli dostať dobré veci. Kokos, dobre to teraz dávam. Kokos, sa mi dostávajú docela dosť dobre. Bumbác dostávajú. To je moja finálna zostava. Hop, preskočenie. Cože? Bude sranda. Že tu sa cherry bomba, než to trošku odpálim. Trošku tu explóziu. No, robím tú istú vec, čo nikto nechcel. Kto sa o to báli? 1 alebo 2. Mám. Takže 2 to bude. Tak ani 1. Mesožralka. Myslím, že to je mesožralka. Ale mám tak trasie, ty kokos. Je chromper. Super. Bum, toto chcem, toto potrebujem, toto a... Jaká z nich vyberám, počkať, ja to nejako urobím. To som mohla dať nejakú bramborovú minu, lebo tam som vždycky robiť. Dobre, nebudem sa radšej vyjadrovať, čo som teraz robil, ani sám neviem. No, že stiam dať aspoň nejaké 3 levely. Alebo 2, jedinečne. Dobre, toto je jedna vejva, takže... Ty kokos. Možno som to posadil na stočku. Umri. Dostaneš hrášok do hlavy. To je isté. Kyberterkalo, veď som neskutala nabíjať. To je proste hovadina. Víš kamarát, že mám kamaráta, ktorý ma v tom docela dobre podporuje. To som dosť rád. A už som pripravený na tých kyberikárov, ak sa to volá. Kyberikár? Či ak sa volá? Ja niekedy tomu kyberkárovi budem možno hovoriť kuželák. Hej. Konečne ma napadlo. Tu máš? 2 píšutre. To už na teba veľa. A to dá? Akože s pochodom. Vážne? Tam, kde mám jeden píšuter, mi tam pošleš kybrikára? Vážne? Ani z takého kytku si pripravím, než mám. O neviem, či to dajú 2 píšutre.
On je v polovice, nič mu skoro nespravili. Ten hitujem. Ak sa zabrám, je dobré. To nedajú. A to je možno, hej? To je to samo. Tak, píšu teraz snežice. Kokos. To som trošku viac snežic. To ukázala. Posledná vlna. Ty kokos, teraz sa dala do mikrofónu. Do mikrofónu som si ho teda proste, že takto proste som toto robila. Keď mi takto napíše, že kde je Minecraft séria, tak to som, tak z Minecraft série som si robila takú menšiu pauzičku. No tak teraz mi ukáž publikár. Ukáž, aký si dobrý. Jeden, čakal som, že budú viacerí. Tak neviem, či stiahame ďalšie video. Tam. Ďalšie level. Ukončíme jeho trápenie. Ako on. Repeater. Neviem. Ale myslím, dobre. A to tu je docela speciálny, lebo si zahráme pre izberke. Čo je? Veľmi. Kokos. Ja s tom chápem. Mám iba búchať a modliť sa. Ak mi nepadne dačo veľmi zlého. To čo je? To nepoznám. Keď mi budete hovoriť, ja som totálny noob. Dobre, poznám to, lebo som si bol srandu, že to nepoznám. To je všetko? Sa mi zdá. Jaj. Bum, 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 bum. Všetko rozbijem. Som najlepší mlátič na svete. Mlátim všetko. Tak na schvál? To asi nebude. Umri. Kto je? Nemáš koša. A nemám tam sekačku. Tak to teda dopadne. Tak to skončí. Asi to neskončí veľmi dobre. Neskončí. Tak skončí, jak skončí. Ja nechcem vidieť, ako to skončí. Nie. Restart level. No som blbý. Čo? Čekju. Dobre. Tomu sa vyjadrovať nebudem. Pokašľal som to predsa všetko. Ja som blbý. Toto by som to ukončil. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a čaute, čaute. Pre vás popcorn.